Vážení priatelia, dovoľte, aby som sa vám predstavil, keď ma väčšina z vás poznal zo sociálnych sietí, z Facebooku a z TikToku. Volám sa Milan Berky, mám 65 rokov, takže som už na dôchodku. Venujem sa kresleniu uhlíkovou ceruzkou. Rozhodol som sa, že by som začal robiť online kurzy, lekciu za lekciou postupne a ukázať vám, ako sa kreslí, vytvára obraz do realistickej podoby. Chcem, aby to bolo také priateľné, aby to každý pochopil, pomaličky vysvetľovať, názorne ukazovať, ako sa povie po lopate, ako to robím ja. Určite sú aj majstri, čo to robia inak, alebo aj lepšie, alebo používajú iný štýl. Ale ja vám chcem ukázať, ako to robím presne ja. Ja som si som sa skrátka naučil sám. Pomôcky, ktoré používam, som si tiež sám vyhľadal. A chcem vám vlastne ukázať, ako od začiatku, ako sa kreslí celý priebeh toho, ako sa vytvára realistický portrét alebo kresba. Táto platforma, na ktorej si to budete môcť pozrieť, nebude to drahé. Snažil som sa to dať do rozumnej ceny, aby si to mohli každý, kto má záujem, pozrieť. Volá sa to Ko-fi a som rád, že som to konečne objavil a naučil som sa to sám, aj keď som vypisoval po Facebooku a dával prosby, že by som rád našiel človeka, ktorý mi s tým pomohol. Neviem, nikto sa nenašiel, aj keď som sľuboval odmenu za to, tak dúfam, že sa mi to podarí svojpomocne tieto videá pre vás pripraviť krok za krokom. Toto je bezplatné také uvádzacie video, aby ste vedeli, kde to hľadať. Potom vám budem dávať link na tie moje ďalšie lekcie, ktoré si môžete zakúpiť, nebude to drahé, prístupné pre každého. Chcem vám týmto povedať len to, ako každý píše na sociálnych sieťach, že je to dar od Boha. Ja s tým úplne nesúhlasím, mňa to len veľmi baví. Není to nejaký dar alebo čo. Každý sa do toho môže dopracovať. Stačí len, aby ho to strašne bavilo, aby pociťoval z toho veľkú radosť z toho kreslenia. Ja som tiež nekreslil takto, ako kreslím teraz. Tie moje začiatky, to nebolo bohvie čo. Ale som sa nezdal a dotiahol som to do tejto podoby, čo vidíte aj za mnou, tie obrazy posledné. Už ich mám toľko, že to nemám kde dávať, takých držím doma vo svojom ateliéri. No tak uvidíme, ako to pôjde. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a budem rád, ak vás bude čo najviac, čo sa bude chcieť odo mňa niečo naučiť. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás.